Dnes som dostal jednu veľmi serióznu a môžem povedať, že odvážnu ponuku od organizátorky protestov, ktorá na základe dopytu občanov, ako píšu aj mne a iným politikom na politickej scéne, alebo aj odborníkom, právnikom, ekonomom, píšu, že prečo sa nezjednotíme celá opozícia do jedného veľkého protivládneho protestu. Takže priatelia, je to tu. Na stole je položená rukavica, ktorú treba zdvihnúť. Ja túto ponuku od organizátorky protestov príjmam. Pre tento účel, aby sa nedelili zase protesty na 250 v úvodzovkách nejakých podií v meste v Bratislave na rôznych námestiach, tak táto organizátorka zarezervovala gro najväčších plôch v Bratislave za tým účelom, aby sme konečne na jedno jediné námestie dostali opozičných politikov, aby sme sa netrieštili po viacero námestí a tým pádom sme neroztrhávali tých ľudí na viacero táborov. Ja si uvedomujem, chodia mi tieto správy od vás, prečo sa neurobí jeden veľký silný protest, prečo sú tam neni všetci opoziční politici, prečo chodím ja na taký protest. Vidíte, že 17.11. som sa snažil byť aj na jednom proteste na Šafaríkovom. O hodinu na to som bol na ďalšom námestí pred Národnou radou na proteste. Ja to vnímam, že toto rozdeľovanie spoločnosti a rozdeľovanie ľudí politikmi musí skončiť a preto prijímam túto ponuku od tejto organizátorky, aby sme urobili jeden veľký protest na jednom mieste a preto aj zarezervovala všetky tieto plochy, aby sa nestalo, že keď ona vyhodí jeden protest, dajme tomu, na jednom mieste, tak teraz strúc podniku si ďalší politici povedia, že my urobíme protest na jednom námestí, ďalšia strana si urobí na ďalšom námestí. To je absolútny nezmysel. Toto už ľudia nepotrebujú. My potrebujeme spájať, potrebujeme ukázať jednotu. Ľudia tú jednotu očakávajú a ja chcem túto jednotu urobiť. Takže ponuka od organizátorky je taká, aby som sa zúčastnil tohto protestu. Ja, ako moja osoba, rovnako aj môj kolega Tomáš Taraba, takže za nás dvoch určite my na tento protest sme ochotní prísť. Zároveň ma poprosila, aby som z mojej pozície, ako aj zároveň právnika, ale aj človeka, ktorý sa politicky angažuje v strane Život, národná strana, aby som vyzval aj mojich opozičných kolegov z iných politických strán, tak takto urobím ešte dneska formou správy. Pozvem na tento protest pána Uhríka zo strany Republika, pozvem na tento protest prostredníctvom tejto organizátorky pána Mariana Kotlebu z LSNS, pozvem pána Fica zo Smer SD, pozvem pána Pellegriniho, pozvem aj pána Danka, neviem, či som ešte na niekoho zabudol, dúfam, že nie, z týchto relevantných politických strán, ktoré sa pohybujú na politickej scéne v opozícii, či v Národnej rade, alebo mimo nej. Proste musíme urobiť jeden ucelený veľký protest a jednoducho ukázať, že Slováci sú tu není na to, aby si nechávali stále brngať po nose a niekto nás tu nejakým spôsobom neustále utlačal. Takže toto video bolo len za týmto cieľom, aby som vás informoval, že 1.12. je tu hodená rukavica, aby sme urobili spoločný opozičný veľký protest. 1.12. v pobednejších hodinách, čas sa ešte upresní, ale malo by to byť niekedy zhruba okolo 16. hodine. Čas ešte sa bude upresňovať potom v letáku, ktorý by sa zverejnil, ale zároveň chcem povedať, ak sa nepodarí spojiť opozičných politikov komplet zo viacerých strán opozičných na jedno toto pódium, tak nemá zmysel, aby sme tam zase separe chodili jedna politická strana niekde na nejaké iné námestie, jedna politická strana na druhé námestie. Ja už sa za takéto protesty jednoducho stavať nechcem. Chcem, aby sme ukázali jednotu, aby prišli ľudia na jedno miesto, aby politici prišli na jedno miesto a povedali sme si tam, čo chceme povedať tým ľuďom a nechodili sme po 350 námestiach. Takže ja túto ponuku aj môj kolega príjmame, vyzvem dneska počas zajtrajšieho dňa ďalších kolegov z opozície a ja verím, že spoločne nájdeme cestu, aby toho 1.12. sme mohli prísť na to jedno námestie v Bratislave. Predpokladá sa, že by to mohlo byť pred úradom vlády. To je taký styčný bod, kde by sa to mohlo konať, tým, že sú aj ostatné námestia k dispozícii, ako Hoďovo námestia pred Prezidentským palácom, rôzne ďalšie námestia, tak je možnosť si vybrať, ktoré budeme chcieť, ktoré budú vyhovať všetkým nám, ktorí by sme sa tam mali zúčastniť, ale preferuje sa námestie pred úradom vlády, je tam aj pódium, sú tam ľudia, môžu sa tam dodržať určité nejaké kapacitné možnosti, aby tí ľudia neboli na sebe nejak natlačení, aby sme mali všetci nejaký svoj dostatočný odstup a priestor. Čiže
Je to tu, je tu možnosť urobiť protest veľký. Takže 1.12. priateľe, ak sa nám podarí zjednotiť ako opozícia lídrom a kolegom z opozície a dostať sa na jedno toto veľké pódium 1.12. v Bratislave, môžeme niečo ukázať, niečo zmeniť a dať jasný signál našim občanom, že to není len o politike, o politikoch a o 350 pódiách v ten deň, ale že budeme všetci na jednom mieste a ukážeme jednotu, že nám ide o spoločný zámer a spoločnú dobrú vec. Takže to bolo k tomuto videu, takáto krátka pozvanka. Budem vás informovať priebežne v ďalších videách, či sa nám to podarilo v statusoch. No a zajtra vás pozývam o 17.00 naživo. Tam si povieme k Mikasovým vyhláškam, k totalitným vyhláškam, k obmedzovaniu ľudí, ktoré pokračuje, k nezmyselným rozdeľovania spoločnosti naďalej. A jednoducho tam si popíšeme, aké sú ďalšie naše právne možnosti, čo môžeme, čo nemôžeme, aké sú naše práva a slobody, ktoré môžeme, na ktorých si môžeme stále trvať. Takže ja verím, že zajtra vám nejakým spôsobom trošku zase nejak poradím a pomôžem. Takže teším sa zajtra o 17.00. Prajem vám ešte pekný večer a som rád, že vzniká nejaký takýto projekt, že by sme sa mohli opoziční politici stretnúť na jednom mieste a my túto výzvu príjmame. Takže verím, že sa tam všetci potom nakoniec stretneme. Takže budem vás informovať. Všetko dobré, ešte prajem a pekný večer, priatelia. Držme sa v tejto ťažkej dobe. Majte sa pekne, dovi.